Pozdravím vás pri sledovaní tohto videa o produktoch od Touchdown Essential. No a dnes si povieme viac o základnom stavebnom kameni nášho zdravia, to sú bielkoviny. Či už ste aktívny športovec, ktorý chce budovať svalovú hmotu, alebo človek, ktorý hľadá zdravý spôsob, ako si udržať tú energiu, štíhlú líniu, tento produkt je určený práve vám. No a po mojich 30-ročných skúsenostiach v zdravom životnom štýle viem, že väčšina proteínov na trhu je plná tých balastných látok. Často obsahujú umelé sladidlá, soju alebo mliečnú servátku, ktorá mnohým ľuďom spôsobuje takéto nafúkovanie alebo také tie tráviace ťažkosti. No a dnes vám predstavím Organic Super Protein. Je to čistý, rastlinný a 100% organický zdroj bielkovín, a to v bio kvalite. Čím je tento proteín výnimočný? Lebo jeho základom je kombinácia organického hrachu, hnedej ryže a kinoji. A táto trojkombinácia je kľúčová najmä pre športovcov. Hrach a ryža sa navzájom doplňajú tak, že vytvárajú taký komplexný aminokyselinový profil, ktorý je plne taký porovnateľný s tým kvalitným mäsom alebo servátkou. No vaše svaly tak dostávajú všetko potrebné pre tú regeneráciu a rast. A to, čo je dôležité, že bez akejkoľvek záťaže pre ten váš organizmus. A to nie je všetko. Tento proteín obsahuje aj organické tzv. MTC tuky z kokosu. No a pre športovcov je to okamžitý zdroj energie, ktorý sa neukladá do tukov. No a pre bežného človeka je to nástroj, ktorý zasíti na dlhú dobu a pomáha tak stabilizovať tú hladinu cukru v krvi. Takže vás neprepadnú tie chute na sladké. No a veľkým bonusom je zmes rastlinných enzymov. Tieto enzymy zabezpečujú, že každá jedna odmerka sa dokonale strebe do vášho tela, no a nebudete pociťovať žiadne nafikovanie, žiadny pocit ťažoby v žalúdku. Je to čistá výživa pre vaše svaly, kosti, vlasy, aj pre vašu pokožku. Je sladený len prírodne stéviou a tzv. Nížským ovocím. Má takú jemnú vanilkovú príchuť, ktorá chutí skvele aj v čistej vode. No a teraz k tomu, ako ho správne užívať. Dávkovanie je veľmi jednoduché. Obsahuje takúto odmerku vo vnútri v balení. Zamiešate takéto dve odmerky v prášku s 2 alebo až 3 decami vody, alebo to dáte do vášho obľúbeného rastlinného mlieka. Športovcom odporúčam užiť hneď po tréningu pre tú maximálnu regeneráciu. A pre ostatných je to ideálny zdravý olovrán, alebo také rýchle raňajky, ktoré vás tak naštartujú na celé to dopoludnie. No a jedno také balenie obsahuje až 20 takých tých plnohodnotných porcií. Doprajte tomu svojmu telu čistú organickú silu, ktorú budete pociťovať na svojej energii a hlavne aj na tej postave. A navyše, ako nový zákazník, môžete pri prvom nákupe využiť aj 50 eurový bonus. Spoločnosť vám aj garantuje vrátenie peňazí. Ak nebudete spokojní, aj to aj v prípade, že celé to balenie spotrebujete, to znamená, že nemáte čo stratiť. Ak toto video pozeráte na odporúčanie niekoho z partnerov alebo zákazníkov, ozvite sa mu, vypýtajte si od neho tzv. Nákupný link, cez ktorý si ten Organic Protein objednáte priamo z pohodlia vášho domova, z počítača, z notebooku, z telefónu. Úplne jednoduché. A ja vám ďakujem za vašu pozornosť, prajem veľa sily, zdravia a teším sa na vaše výsledky.